Yo! What the hell? Čaute ľudia, vítam vás u tohto videa, toto je moje prvé video na tomto kanáli zo starého účtu. Už nemám nič, takže musel som si založiť nový. Ja vám všetko potom vysvetlím a keď to bude? No, vtedy, keď mám ešte niečo povedať samo, takže to znamená, že... Za chvíľu! Jo, ľudia, takže môj kamarát, ktorý je úplný dement, si zabudol heslo od svojho účtu na YouTube, takže ho celý stratil a nemá prístup k svojim starým videjkám. Preto si zabudol... Počkaj, ako chcem. Preto si urobil nový kanál, na ktorom teraz sme. A ďalej vám vysvetlíme za chvíľu! Čo sa vlastne stalo? No, zabudol som heslo, ako vám tuto už pán Sanko povedal. Hej, poď sem viac, nemôžeš sa tak žmíriť. No a vytvoril som teda tento nový, na ktorý sa teraz bude natáčať. A o ktorom účte sa jedná, si možno hovoríte. Jedná sa o účte tomto presne. Áno. Hej. Je to Jurgix, potržitko. Má som 197 odoberateľov a chcel som proste ešte do toho zainvestovať a tak. No, len čo sa stalo? Mne sa rozbil mobil, na pantreku som iba vyťahol a bola rozliatá farba a vlastne som stratil všetky účty, čo už bolo pre mňa veľmi sad, že? Veľmi. No ale aspoň mám tento účet, na ktorý teraz môžeme natáčať a dúfajme, že sa nám podarí naskorovať naspäť tých všetkých odoberateľov, ktorých som mal a samozrejme, že videá budú čo budú? Budú vychádzať častejšie. Áno, takže videá budú vychádzať častejšie, takže to je určite plusko pre vás. Pre niektorých možno minusko, ale to je jedno, to neriešme. Dobre, a čo vlastne teraz budeme natáčať? Budeme natáčať všetky srandy, ktoré vlastne sme natáčali, len možno, že aj lepšie. No a hovoríte si, no ale čo, ak tie videá nebudú dobré ako táto srandy? To je úplne jedno. Ten starý kanál si môžete ešte stále pozrieť, môžete si pozrieť každé jedno video, ktoré tam bolo a je tam doteraz. Takže odberu tam dávať nemusíte, akože môžete, ale to je asi tak všetko, čo by som tomu povedal, že choďte si, ak chcete pozrieť videá, ktoré som tam mal. Mal som tam napríklad skúsené nezasmiať challenge s vodou v ústach, potom sme tam mali 2 taste testy, mala vychádzať 3, len vtedy, bohužiaľ, už som mal mobil v riti. To som mal tak dobre zdedizované, ale bohužiaľ sa to stalo. No čo už, samozrejme tu budú vychádzať úplne banger videá, takže prihlás sa na odber a budeš mať šťastie do konca života. Že hej. Áno! Dobre. Toto je všetko asi na dneska a som mu povedal dneska vlastne 0 slov, takže povedzte 5. Slušné ale. 1, No, 2, no, 3, no, 4, no. 5. Wow, Doriti mi. to bolo všetko a čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.